Ja ti ukážem. Ja som našiel tu takúto palicu. Tu som našiel takúto palicu. Na tejto palici si niečo ukážeš. Halelúja. Máte radi Božie slovo? Milujeme Božie slovo? Božie slovo je dôležité. Ono je, ono bolo, ono vždy bude. Vieš, palica ukazuje mnohokrát aj dve veci. Palica ako sama v podobe ruky pastiera, ale palica aj ako Božie srdce. Keď Mojžiš prišiel do domu faraóna so svojím bratom, tak chytili túto palicu, hodili ju na zem. A palica sa premenila na hada. Kúzelníci terafovia hodili taktiež palice a premenili sa taktiež, urobili nejaký trik. Lenže had, ktorý bol z premenenej palice, z moci ducha, zožral hadov, terafov, kúzelníkov egyptských. Zhltol ich. A tak palica predstavovala a predstavuje aj Božiu moc. Viete, čo bolo položené do truhly zmluvy? Bola to Áronova palica ako symbol Ducha Svätého a Božej moci. Ale táto istá palica v ruke pastiera robí toto tu. Pastier sa o túto palicu často opiera. Vie, že v čase únavy je táto palica takým zdrojom síly, že keď je unavený, vie sa o ňu oprieť. Táto palica symbolizuje slovo. Oprieť sa o slovo. Keď si na dne nevládzaš, opri sa o toto slovo. Opri sa o Božie slovo. A je potešením pre teba slovo Hospodina, táto palica, ktorý symbolizuje slovo Božie. Opri sa o toto slovo. Dovolať Božie slovo je takým motorom pre teba. A čo robili ešte, keď táto palica bola? Pastieri, tak robili toto tu. Pastier, keď išiel a ovce išli, tak pastier vždycky robil toto tu. A keď brúchal, ovce počuli tento zvuk. A on keď išiel touto palicou a robil toto tu, ovce sa nemuseli otáčať, kde je pastier. Ovce počuli toto tu. Ovce sa nemusia otočiť. Nemusia sa uistiť, kde je pastier. Oni počujú toto tu. Oni vedia, že je pastier tam. A že istota pre nich je to, že pastier je tu. Že je tu zvuk. A že vedia, že idú správne. Prečo? Počujú tento zvuk. Čo je tento zvuk? Čo je tento tulkot? Je to slovo Hospodinovo. Tento tulkot je Boží slovo. Slovo, ktoré vychádza z Božích úst. Pokiaľ stratíš sluch na Hospodinové slovo, stratíš sa a bude ťažké pre teba späť sa vrátiť domov. Preto počuj vždycky tento tulkot. Keď pastier ide, keď má túto palicu, načúvaj tomuto zvuku. Slovo Hospodinovo, slovo Božie, ktoré chce prenikať do tvojho srdca, do tvojho života. Takže táto palica a tulkot tejto palice, tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú. Dávajú istotu ovciam, že ovce vedie, že je to správne. Lebo počujú toto tu. Musíš počuť Božie slovo, hlas Evangelia, Ducha Božieho, ktorý sa spojil. Staro-novozákon sa spojil v jedno. A je moc